Čo my s tým máme? Povedal dnes predseda vlády a vládnej strany na margo lúpeže, ktoré sa váhostav dopúšťa na malých domácich staviteľoch. 100% pre banky a pre schránkové firmy v Karibiku, či kde to isté, čo pre malých staviteľov. To má byť v poriadku. Je to neuveriteľný cynizmus, ktorý potvrdzuje, že Robert Fico neváha, ale stavia sa vždy na stranu tých bohatších a silných. Nemal problém s podporou nemeckých, francúzskych alebo talianských bank, ale keď treba pomôcť ľuďom, ktorí tu žijú a ktorých peniaze rozdáva svojim kamarátom, tak to zrazu nejde. A znovu, tá istá stará politika výčitiek a výhovoriek smerom do minulosti, kto čo vtedy mal alebo nemal urobiť. Potrebujeme robiť tie veci ponovo. My preto presadzujeme praktickú pomoc. Napríklad priame platby subdodávateľom a reálnu ochranu poškodených. Pretože tí, namiesto schránok v Karibiku, tu na Slovensku, majú svoje mená, svoje rodiny a svoje osudy. Veľká firma s priamými väzbami na vládnu stranu tu dostala do kolien firmy, ktoré tu 20 rokov tvorili hodnoty. A predseda vlády povie, že ono toho dáva ruky preč. Ono od ochrany malých domácich podnikateľov dáva ruky preč. On s tým nič nemá. Je veľmi dôležité, aby po marci 2016 s tým už naozaj nemal vôbec ničo.